Dneska vám ukážeme, ako môj pes vie doniesť túto papuču. Bria, dones. Dones! Choď preto! Choď preto! Pre tú papuču. Choď pre ňu. Bria, choď pre ňu. Choď, však tam je. Aport. Aport. Ty si už naozaj. Však tam máš tú papuču. Donies mi ju. Ty sa len hladkať chceš. Nie. Tak hodím ti druhú, čo na to povieš? Choď. Dones. No pohni. Pozeraj na mňa tak blbo. Dones tú papuču. Bria, dones ju. Dones tie papuče. Tak nič. Tak na budúce. Čau.